No dobre, bude to teplé. Fajn. No a teraz vlastne treba ju zobrať tú výbojku aj s tou žiarivkou. A bude to treba dávať, teraz to budeme musieť dať sem na toto pletivo. Dáme to na to pletivo, ale ako? To teda tuším, ale budem to musieť spraviť. Tu sú také úplne malinkaté dierky v tom pletive, ale že totálne malé. Tuto síce tie otvory sú na ten kábel, ktorý pôjde donútra, ale jak potom tam zavesiť tú lampu, jak tam má držať, to tu už není. Takže to budem musieť spraviť tak, že prevlečím zrejme kábel, alebo kábel nie, tenký drátik a ten bude držať aj tú výbojku, aj tú žiarivku. Dobre, jedine asi tak, inak neviem, jak by to tam držalo. Takže toto vyzerá, že by sme mali tým pádom vybavené. No, teplo tu je, aj stôl je teplý. Takže dobre, to môžeme vypnúť. A môžeme ísť na to, aby sme to tam prirobili na to pletivo. Takže ešte som tu spravil takú trochu zmenu, keďže tá žiarivka bude tam takto. Kábel išiel odtiaľto z vrchu a potom samozrejme, keď tam bude to pletivo, tak by tam zavadzal, takže som túto dieru spravil z boku a natiahol som to sem z boku, tú elektriku. Takže takto to tam teraz bude dobre. Čo sa týka zavesenia provizórne, zatiaľ už viem, čo tam potom spravím akože lepšie, ale zatiaľ provizórne to spravím tak, že tuto, jak to drží na týchto dvoch objímkach, alebo na tieto objímky tej žiarivky na dvoch šroboch, tak som tento vytiahol. Zobral som si taký medený drátik tenký, ktorý mi vôjde cez tú sieťku hore na tom terárku. Takže toto si tam prišrobujem aj s tým očkom, alebo teda s tým drátom. Tak toto pôjde hore. To odtiaľ nevypadne nejako. Druhá strana. Je to tam, ohnem, super, to tam drží úplne. Dobre, môžem to tam vyskúšať. Takže toto dáme sem. Samozrejme sa mi to dole zašprajcuje. No a toto pôjde niekam do stredu. Pozrieme sa, jak by to mohlo byť, aby to bolo zhruba rovnako. Takto nejako. Jedna strana.
druhá strana. Pozrieme, jak to je ďaleko. Hen tam to je tuším bližšie k tomuto. No, kde mám meter? Aj to mám zhruba rovnako. Toto máme 17 cm. Dobre, toto môžem dať. Hneď to takto ohnem. Dobre. Toto robí nejaké problémy samozrejme, lebo to tu je práve to zohnuté, čo sa mi tam zohlo. Máme 17 cm. Počkaj, jak to bolo 17, kde? Sedemnáct v strede. No. Takto by to asi mohlo byť. Parádička. Trošku by to mohlo byť naklonené, to by sa dalo spraviť. Aj to sa dá, ale to nevadí, to môže byť takto. Tak. Tak. Dobre, teraz táto elektrika. Máme to rovnako zhruba. Máme. Zhruba, hej, to je dobré. Elektriku prevlečem. Tady to. Tu máme na to otvor. Tak. Toto tam ešte nejako asi rovnako prichytím takým drátom k tomu. Nech mi potom neleze potom tá gama po tom dráte. Takže to bude takto. To tam prichytím takýmto istým drátikom. No, myslím, že takto bude fajn. Dobre, elektrika. Elektrika dočiahne. Takže to máme super. Tam ešte pôjde časovač do tej elektrickej zásuvky, keďže sa to bude potom same zapínať, vypínať. To svetlo. Dobre, toto máme. Teraz zapojiť tú, čo to je? Výbojku.
Dobre, toto by myslím, že neviem, či to má zostať tu hore, alebo to dám za toto, za terárko dole. To je asi jedno. Skúsime, či tam toto dotiahne, zase elektrika. Keď to bude tu, hej, dobre, to tam dotiahne tiež, takto je dobré. Takže teoreticky toto tu, potom to môžem dať buď dole, alebo to tu zostane, uvidím. Teraz, tuto máme otvor, takže otvorím toto. Sem. Toto tady to prevlečem, zascvaknem. Toto môže ísť ponad to. Takto. A tuto ešte ďalej. Tuto by mala byť tá lampa, či výbojka. Takto, ale má byť 25 až 30 cm. Tak keď to skúsim na 25, teraz to má koľko? Teraz to je vo výške 30. Takže to bude musieť dať trošku nižšie. Asi takto, čiže tam bude musieť spraviť očko z tých drátov, nech to tam môžem na to zavesiť. Dobre. Teraz kam by som to dal? Pri mojom šťastí to spadne. Nechcem to tam pokladať do piesku. Dobre. No, takže teraz spravíme z drátu to očko. Drát máme tu. Očko bude krátke. Nebudem potrebovať veľký drát, to bude stačiť. Ale takto by sme ho mohli zväčšovať, zmenšovať. Dobre, môžeme skúsiť toto. Musím z toho dať dole tú bužírku, lebo inak mi to neprejde cez to sito. Môžete mi keď tak do komentárov potom napísať, že jak by to malo byť inak uchytené, než takto čisto amatérsky, jak ma to napadlo. Lebo ešte by to mohlo byť možno s týmito páskami, ale aj táto páska je hrubá a neprejde mi cez to, tak neviem, či sú ešte užšie. Keď boli ešte užšie, tak to je úplne najlepšie. Nemusím tam mať, rovno to stiahnem s tým cez dve očka a je to vybavené, nebudem tam trčať žiadne dráty. Takže hovorím, toto je zatiaľ také provizórne, že aby mi to tam nejako držalo. Ale určite to takto nezostane na drátoch. Ja sa pozriem na tie pásky, či sú toto nejaké tenšie ešte. Úplne tenučké a tým by som to tu mohol potom cez toto sito stiahnuť, lebo tie dierky sú tam fakt miniatúrne. Akurát jak ten drát, no.
Dobre, teraz vlastne spravíme tu takéto očko. Neviem, či by som nemal spraviť aj to, nech to dáme nad to. Dobre. No a vlastne, keď to na to zavesím teraz, tak, keď to na to zavesím, musím pozrieť, jak to je ďaleko a v jakej to je výške. No, podľa mňa to je blízko moc, už dám to trochu ďalej. Tuto už sme na konci, on to nepôjde, čiže takto nejako. Nech to, alebo ne, dám to sem, nech to svieti viacej na kraj. Hej, tak toto nejako dám. Tak, toto môžem zmačknúť. A teraz môžem skúšať, v jakej to je výške. Potrebujem 25 nižšie. Takto. 25-30. Dobre, dáme. Začneme na 25, potom to budem skúšať, či mi to vyhreje. Koľko potrebujem, keď tu bude viac, tak to dám vyššie. 25, takto. V tejto výške môžem to ohnem, jedna strana, druhá strana. Takto, takto. Jak odtiaľ. No, dobre, toto bude takto cez vrch, alebo to môžem potom dať ešte tadeto, lebo tam je na to priestor. Tade by som to mohol pretiahnuť, ale musím zase hento vytiahnuť. Ne toto, keby som to dal takto. No, bude to takto nejako. Hej, tak to tam nechám potom. Ani sa mi to nechce všetko týmito drátmi priväzovať, takže jak som hovoril, pozriem sa na tie najtenšie pásky a s týmito potom priviažem, ak také budú. Len to posťahujem a potom najjednoduchšie potom odstrihnúť alebo čo, hlavne to bude držať dobre a nebude to takto pichlavé dráty mi tu trčať. Hovorím, to provizórne teraz. Takto. Dobre. Toto by teoreticky mohlo ísť aj dole za terárium. Takže uvidím, to tam pri najhoršom kľudne tak môže byť.
toto svieti kam som chcel. To bude svietiť sem. No, to by mohlo byť. Keď to dám sem. Ne, tuto to bude dobre. Nech to osvetlí túto časť. Toto dám preč teraz. Nech sa nám to neroztopí. Tak. Môžeme tam skúsiť dať tú žiarovku. Alebo žiarivku teda. Toto, že Osram Biolux, mala by to byť žiarivka dobrá akurát pre agamy. Asi by dobre bolo, keby sa mi teraz rozbila. Dobre, jak tam pôjdeš takto. Jedna strana je, druhá je. Tak, môžem si otočiť. Dobre. Zatočené to tam je. Ten plastový kryt sa na to nedáva, lebo ten potom znižuje to žiarenie, ktoré potrebujeme. Takže to bude bez krytu. Toto je pripravené, hento je. Ja ešte tam dáme tieto krytky. To som tam mal asi dávať ešte predtým, jak som to tam dával, lebo keď som to dával dole a skúšal, tak skúšal to znovu nasadiť, tak to je akože zážitok. No, jasné. No, to tam, ja keby to tam vôbec nebolo odtiaľ. Ale fakt. Je to tu? Je, ale pochybujem, že to je na druhej strane. Nevadí. Zakrieme druhú stranu. Ale čo, normálne sa to trafilo z oboch strán. Neverím. Tak. Počkaj, jak by som tam toto dal, aby táto agama neliezla potom. Asi takto. Dobre. Malo by to byť? Malo by to byť takto. Super, 25 cm to je. Toto ešte zatvorím. Jedno, druhé. Okná sa potom budú ešte umývať, samozrejme, tieto sklá, než to tam vypustíme. No a môžem to zapnúť a skontrolovať teplotu, dajme tomu za hodinku, že
nakoľko sa to vyhreje. Tuto si dáme teplotné čidlo, ktoré dám rovno pod to. To si to dám sem, nech to vidím. Vidíme to? Ne. Takto. Teraz je pod tým 27,1. Môžeme to zapnúť. Dáme do elektriky jedno druhé. Máme to tam. Môžeme zapnúť toto svetlo. Aha. Tam to dobre svieti. Teraz zapneme túto výbojku. Aj tá už sa zapína. Inak hentá objímka keramická, ktorá je, čo to je, od Reptiplanet. Pozerám, že jak je to tam krivo spravené, aká je krivá celá vnútri. A na to, že je to najdrahšia objímka, aká hada môže byť, aby akú predávajú, tak by to mohli aj rovno spraviť. Dobre, teplota už nám stúpa, 27 tam je, 27,1, 2 a potrebujeme na 45, respektíve 45 max, pokiaľ to prekročí 45, tak budem musieť tú výbojku zdvihnúť vyššie. Dobre, takže takto končí táto tretia časť, čo sa týkalo osvetlenia. Je tam tá plnospektrálna žiarivka, výbojka, ktorá má v sebe je vyhrievacia, má UVA aj UVB žiarenie. Malo by to byť všetko, čo sa týka svetla, čo Agama potrebuje. Teplota pod tou výbojkou by mala byť, myslím, čo som sa dočítal, okolo 40 až 45 stupňov. Vetranie je sprava, zhora, zľava. Takže týmto vám ďakujem, že ste sa dostali až sem nakoniec. A štvrtý diel alebo štvrtú časť toho zariaďovania už v podstate asi bude len tá, jak už tam vypustíme Agamu donútra. Takže keď sa vám to video ľúbilo, alebo aj tie dve predtým, tak to môžete olajkovať, môžete si dať odber, budem robiť nejaké aj ďalšie videá rôzne a teším sa, že sa vidíme aj na budúce. Čaute zatiaľ.